To zober naspäť. Treba doniesť nealko. Si livestream, bro. Okay. Vieš čo je to livestream? Nechci si vedieť. Čo? 10 000 ľudí, či 1000 ľudí ma followuje. To znamená, že mi tu bude hrať o 2 dní. Asi sa nepôjdem do Bystrice. A teba aj mňa. Nepôjdeme až 15. do Bystrice a potom 16. do Šale. Ja mám to na pláne. Čau, bro. Žijete? Žijem, pôjde. Dá sa zvládnuť staviť. Sorry, ste livestream. Vieš, čo to znamená? Že vás pozerá 10 000, či 1010 ľudí. A stále málo. Si pekný, aj ty tvoj tatko, nevlastný. Máš peknú sestru, ktorú mi ukážeš niekedy. Tomu je. Milo rád ma môže rozkopať hlavu, lebo to potrebuje. Stále moje svetlo na mňa, viete, to A môžem to vypnúť, či je to ma svetlo. baví. No, aj mne to baví. Rád som. Za čo mi závidia, počkaj. Kde sa tu naotáča kamera? Nedá sa otočiť. Zabávať. Nejde mi Počujete, ja ukážem. včerajšia kamera. Vy ste takedy, Vanda Meho. Vanda Meho. Mám kamarátu Shaolina z Cigáňa z dediny. No dávaj, poď. To som ja. Ty, ne. Dobre, dáme si božkov, nemáme zapijak, sodu som si nechal dole. Kúpil som si ju zadarmo, zas. Počkaj, keď sa Pivo, skočí škola, zadarmo. potom si Ja som tu dáme. doma. Vieš, čo mi povedali barmanky? Že však dávam im kartu, že mám tam euro 40 a že však ty si tu doma, nie? My vravíme, reku, deťom to náš chlapčok. A hľadali ste ma, lebo mi hovorila, že Nehľadali, reku, tak my spoliehame na teba. však tam máme dole veci, všetky sú No, v to pohode. vravím, no. Nikto tu na není našťastie. Angličania zmizli, nemám koho oberať. Akurát seba, na svoj PayPal. Čo už, no. Neukazuje mi to, že koľko ľudí to pozerá.